Ukážeme vám, ako ľahko upiecť v rúre kačacie prsia. Pokrm pripravíme pre 4 osoby približne za 20 minút. Budeme potrebovať 4 kačacie prsia, jemnú morskú soľ, čierne korenie, tymián a rozmarín. Najprv kačacie prsia umieme pod studenou vodou a vysušíme papierovou kuchynskou utierkou. Potom položíme mäso na dosku a kožu narežeme krížom, aby sa neskôr nescvrkla. Najprv prsia smažíme na strane s kožou asi 5 minút, aby trochu zružoveli. Potom mäso otočíme a smažíme ďalších 5 minút. Podľa chuti ich osolíme jemnou morskou soľou a okoreníme čerstvo mletým čiernym korením. Potom dáme mäso do rúry a pečieme 10 minút pri teplote 180 stupňov Celzia. Kým budeme mäso servírovať, zabalíme ho do alobalu. Náš tip: položte mäso na vetvičku tymiánu alebo rozmarínu. Nechajte mäso odpočívať 4 až 5 minút pri izbovej teplote. Šťava sa tak roztiahne do celého mäsa a mäso získa krehkosť. Teraz môžeme mäso nakrájať na 1 cm široké plátky. Ak má mäso svetločervenú farbu, je správne usmažené. Odporúčame podávať s lahodnou pomarančovou omáčkou a ako prílohu servírujeme zapečené zemiaky. Pre ďalšiu inšpiráciu, tipy, triky a recepty navštívte naše stránky.